Dobrý deň, vážení diváci. Sledujete reláciu S vami a pre vás, v ktorej sa úvodom venujeme púchovskému jarmulku, lebo sa toho tradične zúčastnili aj staropazúčania. Dozviete sa, ktoré projekty schválili dva výbory Národnostnej rady pre Slovákov, výbor pre vzdelávanie a pre úradné používanie jazyka a písma. Tiež budeme hovoriť o tom, čo sa robí na pazovských poliach a čo robia včelári. V príprave je aj jesenný second-hand bazár na Pazovskej fare. A skrátka, na úvod toľko. V priebehu minulého víkendu v Púchove prebiehal tradičný púchovský jarmok a na tom nechýbali ani staropazúčania. Práve preto ja v štúdiu vítam Borisa Babíka, predsedu miestneho spoločenstva Stará Pazova a Alexandra Baka, režiséra a člena Slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka, teda dvoch členov z kompletného tímu, ak možno tak povedať, ktorý pobudol na Slovensku v Púchove. Vítejte. Ďakujem. Aké sú tie prvé dojmy, keď sa vrátime z Púchova? Hlavne je to, ako keď by sme sa vrátili z domu, ako keď by sme boli doma u známych, u priateľov. Aké sú tie prvé dojmy, s ktorými ste prišli? No, dojmy sú také, ako čo ty vravíš. Totiž najprv pozdravujem všetkých spoluobčanov, ktorí nás pozerajú. A znamená, tie dojmy sú pozitívne a také, ako keby sme boli u priateľu, u rodine. Saša? To dobre, neviem, čo povedať. Vlastne na veky Púchove naozaj sa cítim ako doma, ako aj oni, keď prídu k nám. Predovšetkým teraz bolo dobre v tom, že sme išli aj s divadelným predstavením a potom aj delegácia obce. Tieto roky nazad, možno aj viac rokov, išla len delegácia a vlastne sa zúčastňovala na samom jarmoku. A teraz sme mali, poviem, takú väčšiu delegáciu, keď sa jedná o Starú Pazovu. V každom prípade vždy sa dobre cítime, aj keď poviem už tí známi, ktorí aj prichádzali do Pazove, aj už ich je všetko menej a vlastne bolo by potrebné možno aj do budúcna trošku viacej rozprúdiť tú našu spoluprácu a už sa zoznamovať s novými ľuďmi a vlastne mieniať si nielen keď ide o kultúru, ale eventuálne aj šport a možno nejaké iné záležitosti medzi dvoma obcami, aby sa rozmeňovali, aby sme mali ešte viac priateľov. Či bolo možno slovo aj o tom trochu neskoršie a možno na úvod, aby sme to nejako chronologicky zahrnuli, divadelné predstavenie Kováči hralo sa v piatok, teda bol to prvý deň vášho pobytu v Púchove. Ako ste hrali, ako vás prijali? No ja poviem, začalo to ešte možno aj skôr, lebo ešte v lani, keď sme boli, tiež sme boli spolu ako v delegácii obce, a už sme tedy rozprávali o tom, že by sme mali trošku viacej rozprúdiť tú našu spoluprácu. Oni naozaj to pochopili dosť vážne. Oni už niekde v júne mesiaci zavolali náš slovenský folklór, aby prišiel na festival do Púchova. Medzi tým v tom čase už klasy mali dohodnutú cestu na nejaké iné festivaly, takže sa nedalo. Potom zavolali aj srbský folklór, aby prišiel. Tiež sa to nepodarilo. V tom našom rozhovore prišlo na to, že by sme mohli s divadlom prísť, tak sme prišli. Bolo dobre všetko, mali sme trošku aj výmeny, nebolo to predstavené v originále, ako čo hľadili aj naši staropazovčania. Práve Zdenko Kožík nebol prítomný, tak sme museli trošku zastupovať. Ja som zastúpil jeho, Michal Domonil Akatoš zastúpil mňa v tom predstavení, takže, ale v každom prípade bolo dobre, naozaj bol aj Boris na predstavení spolu s primátorkou obce Púchova, bola plná sieň, koľko sme narichtovali miest, aj myslím, že vlastne trikrát, štyrikrát sme vychádzali na bis, čo vlastne odzrkadľuje, koľko sa im to divadlo páčilo. Keď ide o tú oficiálnu časť, predstavitelia mesta Púchov prichádzajú tradične na oslavy, obecné oslavy do Starej Pazovy a zase pazovská delegácia odchádza na púchovský jarmok. Kto bol všetko v tej delegácii a aké boli vaše povinnosti, čiže mali ste nejaké aj oficiálne stretnutia, rozhovory?
Áno, každý rok sa vymenujú tie delegácie obecné, oni k nám, my k ním, takže to už dlhšiu dobu ide, dlho rokov dozadu. Už teraz 2 roky dozadu ja som bol tiež členom delegácii, minulý rok aj Saša. A pravím, to je naozaj prekrásne. Tam Saša minulý rok, aj tohto roku mal ten oficiálny deo, som ho poprosil, aby sa von prihovoril obecenstvu, keďže som sa ja zúčastnil na tom samom jarmoku v tej ich humanitnej akcii varenia nejakých polievok. V tomto prípade ja som varil gulaš. Oni ho tohto roku nazvali srbský gulaš, minulý rok bol pazovský gulaš a v podstate varil som gulaš. Je to jedno, ako sa volá, dôležité je účinkovať a vlastne... No, dôležité je učinkovať a získať nejakú finančnú, nejaké finančné prostriedky, ktorými sa podpomôže už ich nejaká humanitná akcia. Bolo veľa návštevníkov na jarmoku? Bolo. Tam je vždy, čokoľvek sa uvarí, tam sa všetko to vypredá, takže dokonca už som aj sa žartoval aj tam, že na rok budeme variť v 2 kotlách, takže tohto roku jednom. A na rok už budeme mysliť v 2 a už možno nejaké jednoduchšie jedlo. Mali ste možno nejaké stretnutie, prijatie u primátorky mesta? Áno, boli sme aj na slavnostnej večeri, kde bola prítomná aj pani primátorka, totiž pani Katarína Heneková. A s ňou sme sa aj stretávali aj behom toho celého dňa, nie len tedy. No, teraz, čo sa týka nejakých rozhovorov za nadväzovania spolupráci, my máme žiadosť, aj Saša to vie a ja, máme žiadosť, ale bohužiaľ, ja ako sám predstaviteľ, totiž ako predseda Rady miestneho spoločenstva, nemám tú možnosť. To už je na nejakej vyššej instancii a to nazdávame sa, že keď by možno na budúci rok sám pán predseda obci Ďorđe Radinović išiel tam, alebo sa u nás zjavila pani Katarína Heneková, takže by sa v tom prípade mohli nadviazať aj nejaké druhé iné spolupráce, nielen na tomto kultúrnom poli. Bola tu aj športová výmena, ak sa nemýlim, keď bol predstaviteľ mesta Púchov práve na obecnej oslave, spomínal, že oni hrali pazové, alebo mala byť výmena? Nie, boli veľakedy aj športovci, boli futbalisti tam, boli deti potom zo školy. Poviem, niekedy je to trošku väčšie, niekedy menšie tá výmena. A vzhľadom na to, že vlastne to všetko začalo pre 44 roky, vlastne v 79. divadlo z Púchova, vtedy Makita prišli do Starej Pazovy a odtedy sa vlastne tieto výmeny a konajú. V princípe je, poviem, najväčší dôraz na tom divadle, ale predovšetkým na to treba rozmýšľať, aby to išlo aj trošku ďalej. Oni zase mi teraz povedali, že sú veľmi ochotní, aby pazovský folklór prišiel na rok prvý víkendy v júne na ten festival, ktorý sa koná v Púchove, takže sa pokúsime, aby na rok náš folklórny súbor išiel na ten festival. A tiež v rozhovore aj s pani primátorkou a potom aj s pánom predsedom obce Stará Pazova vidno, že je žiadosť, aby sa stretli. Vždy na voľaký spôsob vyjde tak, že keď sú tieto oslavy, alebo keď sú u nás oslavy, oni sú trošku znemožení, ale dohodnuté je na tom, aby sa behom roka stretli. Ja myslím, že obec bude volať aj pani primátorku, aby prišla teraz na tento sájam privrede, čo je to. Takže na voľaký spôsob sa to istotne spraví a potom bude sa môcť možno aj trošku zväčšiť tá spolupráca, keď na nejaké iné segmenty, nie len na divadlo. Teda divadlo je to hlavnou sponou a sú tam aj tie známe mená, ako je rodina Kozáčiková a Peter Hudák. Mali ste stretnutie s nimi. Aj. A či v tom zmysle je už v pláne, že možno ich divadlo zavíta k nám? Však my sme ich už zavolali vlastne koncom októbra mesiaca, vlastne koncom a začiatkom novembra. V Starej Pazove je divadelný Vavrín.
už festival tradični Slovaku, a zavolali sme práve ich, aby prišli zatvoriť tém, alebo otvoriť, ako im bude zodpovedať, takže čakáme ešte informáciu od nich, či sa im to uskutoční, lebo aj oni spravili predstavenie, ktoré, poviem, takú retrospektívu svojho nejakého staršieho predstavenia, ktoré pred 20 rokmi hrávali, takže by to bolo dobre, lebo práve sú tam tí starší herci, ktorí voľa kedy aj prichádzali do Starej Pazovi. Takže uvidíme, či sa nám to podarí. Často Peter Hudák býva aj v odbornej porote, na detskej prehliadke. Aj to sa stáva, aj teraz sme rozprávali o tom, aby bol možno aj nejaký seminár, aby Peter si zobral aj účasť v tom semináru, ale už nemám nič konkrétne, ale rozprávame o tom. Teda tie staršie generácie, mladšie sa chcú dozvedieť, zoznámiť s Pazovčanmi, aký bol ten všeobecný dojem, okrem už spomínaných mien a tých divadelníkov, ktorých aj pazovskí, najmä starší divadelníci poznajú. Či ste si všimli, že tí mladší, 20-roční, možno 30, chcú prísť pozrieť si Pazovčanov a nadviezať nové kontakty? Istotne, že chcú. Ja to bol v obecenstve všetko? Boli aj neznáme tváre? Boli, no, pre mňa to bolo dosť neznámych tvárov. Medzi ostatnými boli tam aj staropazovčania, žijúci na Slovensku momentálne. A čo sa týka týchto nových hercov, ja som s nimi telko nemal kontakt, možno Saša Maut, ale istotne, že tá žiadosť je prítomná, takže verím, že prídu, ale ja som mal viac kontakt s ľuďmi na tom jarmoku, ktorí sa zastavovali, že odkiaľ ste a že po slovensky rozprávate, očakávali, že sme, že nevieme po slovensky, možno nejaký iný jazyk, takže aj tieto dámy, ktoré tam boli a pomáhali okolo celého toho jarmoku, že sa ma opýtovali, že ako sme sa my tam dostali, odkud ste Slováci žijúci tu na tejto strane Slovenska, to poďme vysliť, že to dolná zem a už tá rozprávka ako aj ďalej ide. Guláš ochutnali? Všetok guláš zjedli? Ochutnali, máme, no možno si ty aj pozrieš, práve tvoja kolegyňa Andželka Mali urobila aj interviu priamo nad tým kotlom. Takže ona nahrávala aj fotografie má, tak všetko nahrávala, všetko je zaznamenané, takže bolo pekne, no som to ešte nepovedal teraz, že členmi ešte delegácie oficiálne boli aj pán doktor Mišo Filip, potom pán Slobodan Jovanović a pán Janko Kiš. Vrátim sa na jarmok, bol veľký. Mali ste vy času pozrieť si, čo tam všetko jest? My sme ako v piatok vystúpili a jarmok bol v sobotu, takže sme mali času aj obísť jarmok a všetko to, čo v tej ich organizácii, čo ponúkli, mohli sme vidieť. Boris učinkoval vlastne samom jarmoku. Ja som tiež potom, keď sa to všetko skončilo, podávanie tých jedlov, potom som troška poprechádzal tam jarmokom. No, vravím, že máme tam už dosť známych. Potom sa z veľa ich stalo tak, že sme sa zastavili, že poďme na kávičku, na tako niečo a potom normálne aj to potrvalo potom tá trocha rozprávka s nimi a tak. Stretnutia, nové kontakty, vždy takéto podujatia prinášajú. Teda máme tu kultúru, máme trochu gastronomie a pobavenia, ale nie je to len o tom. Je to práve aj o tých nových kontaktoch, o novej spolupráci. Úvodom si povedal, že sa rozmýšľa. V ktorom smere by sa mohla rozšíriť spolupráca? Možno by sme mohli sa dovedieť medzi Pazovou a Púchovom. Lebo zdá sa mi, že dobrá je spolupráca medzi Pazovskou obcou aj početnými inými mestami na Slovensku. Je to možno aj hospodárstvo, či nie? To áno, pôjde to. Ešte bude to drobné hospodárstvo, či vôbec hospodárstvo, ale o tom nemôžem ja povedať. To už ako bude záujem, totiž aké príležitosti budú v tej chvíli, keď sa o tom bude rozprávať. A koľko človek? Nech sa páči. Ja myslím, že by veľká pomoc za jej samého Púchova bola, keď by nám na voľaký spôsob pomohli okolo samých projektov, ktoré vôbec Slovensko a také mesta, ako čo je Púchov, vlastne, keď zichádzali do Európskej únie, vlastne, aby naučili aj nás, ktoré sú tie segmenty, ktoré sa podporujú
cez Evropsku uniju. Takže tim padom bi bilo dobro, aby sme aj my to vedeli a začali o tom písať. Nemyslím na, keď ide o kultúru, ale vôbec na, aj na hospodárstvo, šport a všeobecne. Veľmi pekne vám ďakujem za účasť v relácii. Verím, že tie plány, ktoré sú, budú podporené aj z vyššej úrovne a že sa podarí teda rozšíriť túto spoluprácu, ktorá o rok potom bude, bude tomu presne 45 rokov. Hej. Bude to aj drog, ako čo Saša vraví, možno aj oktobri, novembri a z okolností, ako spomenula aj pani primátorka mesta Púchu, že sa môže stať, že nás zavolá znovu tam na Mikuláša a už budeme vidieť, budeme sa počuť s telefónom, to teraz už nie je taký problém a uvidíme. V hlavnom prípade môžem povedať aj to, že sa im pazovská piesen páči. Páči sa im pazovská pieseň, taktiež sa im páčilo aj divadlo, verím, že teda... Aj ten guláš. Aj guláš, teda všetko. Áno. Aj oni mali dobrý dojem, aj pocit zo všetkého, práve tak, ako čo sa aj kompletná delegácia, aj vlastne divadlo teda vrátili z Púchova. Teraz po tomto návrate začína sa nová sezóna. Každý vo svojej oblasti pokračujete a verím, že ešte bude príležitosti na to, aby sme sa stretli. Áno. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme a pozdravujeme. Ďakujem. Teda vypočuli ste si dojmy, ako ubehol Púchovský jarmok v priebehu minulého víkendu. Mojimi dnešnými hostmi boli Boris Babík, predseda Rady miestneho spoločenstva Stará Pazova a Alexander Bako, režisér. V pokračovaní relácie venujeme sa aktualitám v Národnostnej rade Slovenskej národnostnej menšine a v miestnostiach práve tejto inštitúcie začiatkom minulého týždňa podpísali zmluvy, na základe ktorých sa budú financovať schválené projekty v tomto roku. Projekty schválili dva výbory pre vzdelávanie a pre úradné používanie jazyka a písma. Výzvy na financovanie a spolufinancovanie projektov Národnostná rada vypísala začiatkom mája. Komisia zasadala začiatkom aktuálneho mesiaca a rozhodla sa, aby v rámci konkurzu Výboru pre vzdelávanie boli schválené takmer všetky projekty. Financované budú z rozpočtu Národnostnej rady, ako aj z Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Na tomto konkurse iba jedno združenie, a to združenie Žiene Áno Šičanka, nesplnila podmienky, ktoré boli stanovené na tomto súbehu, a všetci ostatní splnili podmienky, a to sú Základná škola Mladé pokolenia z Kovačice, Základná škola Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazove, Základná škola Maršal Tito z Padiny, Šoso Milan Petrovič z Nového Sadu, Základná škola Jána Čajaka z Bažského Petrovca, Slovenská evanjelická cirkev z Padine, miestny odbor Matice slovenskej zo Selenče a asociácia slovenských pedagógov. Všetci tí, ktorí splnili podmienky, mali presne stanovené, že na čo tie prostriedky budú strovené. Samozrejme, niekto dostal finančné prostriedky a niekto si žiadal už či tlačiareň, či počítač alebo televízor, takže všetci tí, ktorí splnili podmienky, dostali niečo z toho, čo si vlastne žiadali na konkurse. Národnostná rada okrem týmto spôsobom podporuje ináč aj tak, že nabavuje učebnice pre žiakov, ktorí sa vyučujú na slovenskom jazyku. Tiež sme počiatkom roka aj v škole v Erdevíku odniesli knihy. Takže každým spôsobom podporujeme našu slovenskú komunitu aj nás Slovákov, ktorí tu žijeme. Na súbeh Výboru pre úradné používanie jazyka a písma bolo prihlásených 49 projektov. Komisia sa rozhodla všetky schváliť a finančne podporiť. Zámerom bola podpora budovania infraštruktúry, skvalitňovania podmienok činnosti a podpora bežných programových aktivít slovenských spolkov, organizácií a združení Slovenského národného spoločenstva v Srbsku. Na súbeh sa mohli prihlásiť registrované právnické osoby, organizácie a združenia, ktorých pôsobenie je založené na pestovaní a rozvíjaní slovenskej identity na území Srbska. Pri posudzovaní projektov bol hodnotený predovšetkým význam a prínos
projektu k zachovanju narodnej a kulturnej identity prislušnikov slovenskej narodnostnej menšiny v Srbsku a prihlášky bolo potrebné zaslať na neskoršie do 18. maja bežného roku. Znamená 49 prihlášok, ani jednu sme neodmietli, maximálne sme sa usilovali, aby sme vyplnili v tomto čase aj s ohľadom na financie, aby sme udelili každému rovnoprávne a aby to bolo dobre a nasledovný rok verím, že ak budeme mať možnosti viac finančných prostriedkov mať, istotne sa aj viac udelí. Ešte trvá výzva v výbore pre informovanie, takže už keď sa zakončí, keď sa rozhodne aj o tom, kto dostane prostriedky, kto dá žiadosť na výbor pre informovanie, takže dáme bodku na takýto spôsob podporovania, čiže združenia, inštitúcie, alebo už ktokoľvek sa obráti v Národnostnej rade za nejakú pomoc. Národnostná rada finančné prostriedky udeľuje s cieľom vytvoriť optimálne podmienky pre ochotnícku činnosť a aktivity slovenských inštitúcií, spolkov a združení, cirkví a vzdelávacích ustanovizní a všeobecne zachovávanie kultúrnej identity tunajšej Slovače. Ak nás jún a júl asociujú na zlaté klasy na poliach, september je asociácia na lámačky kukurice a práve tie sú aktuálne aj na pazovských poliach. Zber kukurice sa v Pazovskom Chotári začal polovicou septembra a robí sa v každej časti obce, tak v poľnohospodárskych družstvách, ako aj na individuálnom úseku. Kombajny vidno v poli od včasných ranných do neskorých večerných hodín. Ideme z domu z rána okolo 7, pol 8 a ostaneme, dokým vetrik dúcha. To poniekedy aj hodina, dve, aj tri. Aktuálne sú lámačky kukurice. Aká je úroda, kedy sa začalo vlastne najprv a potom aj o tom, aká je úroda, či si ty spokojný? Pa počali sme mrviť kukuricu pred asi týždeň. Tak povieme, tu boli tie teploty dobre, ktoré nám urobili to, aby vlaha v kukurici spadla. Znamená, kvalita kukurici je 14,5% vlahy. No tak teraz sme trenutno, teraz robíme FAU Grupa 300, znamená vlaha je od 13,9 do 14,5% vlahy. Ja stále hovorím lámačky, vlastne kukurica sa teraz už málo láme, všetko sa omrví hneď na poliach. Áno, to je teraz tak rokama, ako poviem, väzlo macha, znamená všetko v zrne sa robí, robí sa ešte vidím, svet aj láme a ja budem lámať trocha, ale to je veľmi malý percent, odnosno na ako sa omrví v zrne. S kvalitou a úrodou roľníci nie sú najspokojnejší. Vieme, čo sme mali, tak povieme 19. júla, mali sme tú búrku, znamená polámalo kukuricu, keru viac, keru menej, znamená odihralo, tak povieme, sorta kukurici, hybrid, keri kto mal, aký mal, znamená, čo dávam poviem, kto potrafil taký hybrid, že je ni čvrstý na vetor takýho typu, znamená kukurica spadla. No tak máme kukurica teraz, ktorá je za nami, asi stojí 90%, no na takéto kukurici sme šťastní, keď ju máme. Koľko je to úrody? Pa trenutno táto kukurica okolo 55 metrov po jutre. Po zbere treba zlaté zrnká aj uskladniť, avšak aj tu nie sú výrobcovia na najlepšom. Máme 4-5 tu odkúpnych miestov v Pazove, znamená, ako da sadli za jeden stôl, aj da sa dohodli, že kukurica im nenačím. Znamená, berú, ale to je veľmi, veľmi malý percent. Chcú isključivo vlaha do 15%, preko toho nechceme. Znamená, je to silos ľada tu jeden tu Pazove, ktorý ešte nepočal kukuricu robiť. Svet nás volá, aby sme robili usluge, tak sa to omrví, vlaha je veľká, tak sa čaká,
tem prima, tem nie prima, znamená, tu sme ni spokojní. V Staropazovskom poľnohospodárskom družstve Agroprom je tiež aktuálny zber kukurice, najmä včasných odrodov, i keď boli aj lepšie roky. Odborníci hovoria, že s ohľadom na celý výrobný cyklus prvé výsledky sú uspokojujúce, ale výkupná cena nie. 5-6 dní sme počali lámať, týtoká FAO 400 grupu. Čo sa týče prínosa, môžeme povedať, že je prínos dosť dobrý, kukurica dosť dobre poniesla tiedoka počasia, čo boli, čo nás zateklo. Prínos ide od 10, okolo 10 tisíc, 10 aj 300, 10 aj 400, čo je za tutoká FAO grupu sasvim zadovoljavajuće. Teraz, čo sa týče vlagi, vlaga je tu vlagiđe po standardu od 13,5, 14, 14,5. Takže môžeme povedať, že kukurica tohtoka roku relatívno dobre rodi, ale cena je baš nije baš ako bi bola potrebna. Ešte začiatkom septembra bol ukončený zber slnečnice, ktorej je úroda drasticky znížená a výkupná cena nižšia takmer o polovicu v porovnaní s vlaňajším rokom. Vzhľadom na to, že slnečnica dobre znáša sucho a po ponaučení z minulého roku, poľnohospodári v tomto zväčšili plochy, kde rástla slnečnica, ale práve táto rastlina sa tohto roku ukázala slabo. Zo staropazovských polí je táto olejnica už pozbieraná a výsledky poľnohospodárov netešia veľmi. Slnečnica dožila najväčší stres, čo sa týka toho vetra. Polamalo ju, bolo od 500 kg po jutre do 1100 kg. Po niekedy mal 15 metrov zazvravý hybrid, alebo sa potrafilo terén taký, kde troška búrka bola menšia. Ináč takto, ak pojeme na 100% pôdy urobenú, ja viac pazové slnečníky nevidím. Pre asi, dobre si vravili, pre dva týždne, pre týždňom ajde, tak povieme, že bolo kraj so slnečníkom. Slnečnica zakončená, úroda slabá a výkupná cena? Katastrofa. Duplo menšia ako v lani. V lani 73, teraz 35 akont, ale za to v lani bolo 2,5 tóny a teraz je od 500 kg do 1100 kg. Znamená priemer, ale za to cena 35 dinárov. Sejba slnečnice stála okolo 120 až 135 tisíc dinárov po hektári a kvôli slabej úrode a nízkym odkupným cenám poľnohospodári sú v mínuse o 300 eur po hektári. Najviac jej neprijal júlový nečas, kedy rastliny na mnohých parcelách boli poválané. Júli mesiaci, ten mocný vetor bol, veľký dažď bol, bolo tentoká grada. Takže slnečník od všetkých kultúrov najviac strádal. Najmä v ovom poľahu. Je to poľa, kde poľahu celom svojom dlžinom. Cela parcela poľahla, že sa nevyplatí ani zichádať s mechanizáciom. U nás do duše toho nebolo. My sme mali pologu, ale sme uspeli tentoká pozbierať všetko. Do duše nezbierali sme s týmtoká slnečníkom adaptérom, ktorý by bol način, že by sa zbieral slnečník, nego sme mysleli s kukuričným, pa sme dosť do aj nahali poli. Znači ostalo slnečníka na zemi. Úroda sa ide od 1600 do 2200 kg po hektáre. To je a možno polovičku menej ako čo sú priemerné výnosy pre toto podnebie. Áno, to je veľa menej nego čo je v takých normálnych rokoch. Najmä v normálnych rokoch môže byť prínos od 3,5, 4, kde aj do 5 tónov. A toto je, ako čo ste počuli, znači od 1500 do 2200 kg, to je mizerno. Ku koncu sa blíži aj žatva soje. Výnosy sú okolo 3 až 3,3 tóny po hektári, čo nie je najuspokojujúcejšie a tento rok poľnohospodári hodnotia ako veľmi zlý. Našťastie, ešte sa dokážu nažartovať na svoj účet. Mama mi pekne vravela, Zdenko, uč sa, ak nemyslíš chodiť do poľa robiť. No ja sa nechcem sa učiť. Takže to je to. Včelári pomaly končia sezónu a medzi najdôležitejšie práce patrí ochrana pred varou, čo v Staropazovskom združení urobili spoločne vďaka podpore obce Stará Pazova.
jednou z posledných aktivít starostlivosti o včely na konci včelárskej sezóny je zazimnenie včiel a ošetrenie proti kliešťu s názvom Varroáza. Združenie pazovských včelárov Jednota s týmito prácami skončilo pred 2 týždňami s tým, že prostriedky na zabezpečenie prípravku proti varroáze získali vďaka výzve obce Stará Pazova. Vysvetlil Zoran Kojadinovič, tajomník združenia. My sme stekli úslov, že by sme mohli po 7 pakovaniu po pčelaru omogućiť, že by mohli tretirať s týmto sredstvom, ktoré je veľmi dobre, ale je veľmi bitno statisticky, že by sme to vypratili, že by mohli náredního roku vidieť, či bude mať taký istý efekt. Nakúpili prípravky, ktoré zdarma dostali všetci členovia a aktuálne ich je 44. Dozvedáme sa od Ľubišu Šandara, predsedu Združenia pazovských včelárov. My sme konkurisali na opštinskom konkursu za udruženia i tom prilikom smo za naš projekat zaštite pčelinjih društava na teritoriji opštine Stara Pazova od pčelinje krpelja varroje dobili 150.000 dinara opštinskih sredstava. Mi smo još na ta sredstva dodali nekih 50.000 dinara naših sobstvenih sredstava od udruženja i kupili te preparate da bi svi pčelari koji su aktivni članovi našeg udruženja dobili besplatno dovoljan broj tih sredstava da tretiraju pčelinje društva. Používali výrobok domáceho výrobcu herba Strips, ktorý je schválený zo strany veterinárnej inšpekcie v Srbsku. Nie je škodlivý a nezanecháva stopy v mede. Akcia prebiehala súbežne u všetkých. Používali sme herba Strips, to je veľmi dobrý preparát, takže uzmevali iskustva s tým preparátom, aj sme sa odlučili tohto roku, že by sme zas koristili, ale je to ešte dosť dobrých preparátov, ako čo je Bivital, aj sme koristili oksalna kyselina, ktorá sa bude tretírať tam vo ľadzie v decembri alebo s počiatkom januára, keď bude temperatúra spoľňa između 0 a 5 stupňov. Všetko to ste robili spoločnými silami v tom istom čase, koľko bolo možné, koncom augusta, tak? Koľko bolo možné, my sme uspeli a sme postihli taký rezultat, že by sme istého časa všetci tretírali, baš zbog toho, že by sme mali statistiku, že by sme mohli vidieť, aké sú rezultáty, či by sme mohli vojačo unaprijediť za naredný rok. Bitno je jako bilo da svi pčelari sa teritorije opštine Stara Pazova, naši članovi, a mi kod nas je većina tih pčelara u udruženju, da u isto vreme tretiraju pčelinje društva sa tim, jer se tako postiže najbolji efekat, zato što onda pčele ne prenose varovu sa neočišćenih društava na očišćene društva i tako postižemo najbolji efekat zaštite. Varroáza je jeden z najväčších nepriateľov včiel, lebo okrem toho, že napadnuté včely sú fyzicky ničené, prenášajú sa aj vírusy a zjavuje sa každoročne. Posle každej zime je to gubitkov, otprilike sa stáva 10-15%, voľak to má 20-25% závisí, ale u nás na udruženie nebolo toľko veľa gubitkov, dosť sme mali dobrú koordináciu na našich sastankov, takže sme sa aj tak organizovali, že by sme tohto roku ešte to troška podvihli na vyšší nivo. Koncom septembra ešte treba obísť úle, pretože včely sú aktívne, kým majú dostatok kvitnúcich bylín a potom bude nasledovať sťahovanie úľov na miesto, kde včely prezimujú. Ešte sa privádzajú kraju roboty, ktoré sa neobchodne. Čo sa týka aktivnosti za zdravý aj bezbedný pčeliňák, že by sa mohli uriediť pčeliňáci, teraz dochádza čas, že by sa mohli ukloniť od stršlenov hniezda, aj že by sa mohli od osisov isto ukloniť, že by sa mohli urobiť pčeliňáci tak, že by mali dobrú ventiláciu, že by nemali vlagu, kondenzáciu, že sa kladli zaštiti protiv poljskih mišov, a i drugih tentoka štetočinov, kjer možu narušiti bezbednost sami u pčelinjaku. To je teraz veoma važno, kje sa završi sezona, že bi se urijezio u pčelinjak,
Ako ću uređujeme košnicu, tak mislim ne vođeći računa aj o samom pčelinjaku. Ešće sa dozvedame, že medu na zimu bude dosť. Većina pazovskih pčelárov, ktorí stiahujú svoje úlje, nemala najlepšiu agátovú pašu, ale ak stačili presťahovať na slnečnicu, tak mali úspešnú sezónu. Každoročne dvakrát počas roka, na jar a v jeseň. Na staropazovskej evanjelickej fare sa realizuje second-hand humanitný bazár, kde sa za symbolické ceny ponúka na predaj odev, obuv, hračky, textil do domácnosti a podobne. Bazár má humanitný charakter, výťažok z neho sa vždy využije rozumne a so srdcom, podľa toho, ako rozhodnú organizátorky tohto podujatia, členky oltárneho krúžku žien Tabita. Zbierka vecí na bazár už sa začala. Každoročne dvakrát počas roka na jar a v jeseni sa v Starej Pazove na evanjelickej fare realizuje second-hand humanitárny bazár, kde sa za symbolické ceny ponúkajú odevy, obuv, hračky, textil do domácnosti a podobne. Organizátorkami sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Stretnutie máme raz mesačne, býva to zväčša utorkom. Katarína Hricová ho vedie a vždy si pripraví nejakú, prichystá nejakú zaujímavú tému z Biblie. Tentokrát to bolo na tému Šalamúnovej múdrosti, ktorý si pýtal od Pána Boha múdrosť, ktorá nám je v tejto dobe všetkým nám potrebná a Pán Boh ako aj dnes sa nezmenil, ako aj voľakedy, tak aj dnes sa nezmenil, teda všetci ho môžeme prosiť o čokoľvek, no nie je to, že imperatív, že nám práve dá, ale dá nám to, čo on myslí, že je potrebné. A hovorili ste na Tabite aj o second-hand bazári? Áno, rozhodli sme sa, že budeme pokračovať s tým a keďže už jeseň pomaly kráča do našich ulic, rozhodli sme sa, aby to bolo v dňoch od 2. do 6. októbra sa bude priamo konať second-hand bazár na Starej fare, lebo Stará fara sa bude aj odľahčovať, tak aby sme to predišli trochu, aby sme to proste urobili. Aj ľudia majú záujem o to, takže sme sa to rozhodli. A 2 týždne predtým bude zbierka. Teda zbierka sa začala 18. septembra, bude pokračovať do 28. septembra v dňoch pondelok a štvrtok v uradujúcich hodinách pokladníka na Novej fare. Teda on preberá tie veci, ktoré prinesiete. Pravda, že upravené v škatuliach, v sáčkoch, použiteľné jednoducho. Nech to bude odev, obu, posteľné prádlo, záclony, nejaké doplnky do domácnosti, doplnky do, pre všeobecné domácnosť alebo pre dámy, pánov a tak ďalej. Takže hoci čo okrem nábytku. Bazár má humanitárny charakter, výťažok z neho sa vždy využije rozumne a so srdcom podľa toho, ako rozhodnú organizátorky členky Tabity. Za jednu časť sme sa už rozhodli. Máme spolusestru, ktorá je žiaľ Bohu chorá. Chodila pravidelne medzi nás, vždy sa zúčastňovala aj bazárom, aj hociakým aktivitám, už či bolo na upratovaní fary, kostola, hocičo, keď prišli hostia, návšteva. A teraz je postihnutá chorobou, takže sme sa rozhodli, aby sme jej uľahčili aspoň tú finančnú stránku, keďže musí brať dosť liekov, musí chodiť na rôzne vyšetrenia. Ona ešte o tom nevie, ale chceme ju prekvapiť s návštevou. Dúfam, že milo, že na ňu myslíme. Na bazári sa dajú nájsť zaujímavé kúsky za naozaj symbolické ceny 100 či 200 dinárov. Návštevníci nie sú len Slováci, ale aj iní občania zo Starej aj Novej Pazovy, Indie a okolia. Nie som ovde prvý put, zapravo dolazim od početka, od prve godine, od kad je ovo osnovano. Još je bilo u onom starom delu tamo. Odabir je svake godine sve luđi. Sviđa mi se sve, okej. Okay. Može da se nađe od dečje garderobe, zapunije, fit, poslovne stvari, tako da može da se nađe svašta. Svaki put kupim nešto, pošto imam 3 dece koji rastu rapidno. Skafandere, recimo, za klince, to mi je super. Cool igračke, Lego, wow, svašta nešto. Bundu, kožnu suknju, cipele razne, jakne,
Tako da svaki put nešto nađem, to jeste moj problem, zato što je sve jeftino, ima svega. Što se tika mnja, ja sam tak neproporcionalna, jer što se tika širinje viški, takže slabo nađem, ali zveče za djeći. A čo govorite na ceni? Ceni se, nem taki, prikladnje za každio. Aj za penzistu, aj za djeći, aj za rođičove, za všetkih. Minule kvôli veľkému záujmu trval bazár až 2 týždne. Organizátorky tento jesenný bazár plánujú zatiaľ na 1 týždeň, lebo nevedia, aký bude záujem občanov a na starej fare by sa mali robiť odvlhčovacie práce. Máme takú skúsenosť, že s jarným bazárom to pokračovalo. Počas bazáru sa nosilo viacej ako pred bazárom. Stále sa nosilo, takže sme hodne veci mali aj zbytočných, aj už si spoluobčania môžu zvykať, že nepopredá sa prvý deň, nepreberie to krajšie, ale že možno ostatný deň si vyberú niečo, čo ten, ktorý bol prvý deň, si vôbec ani nemohol vidieť, lebo občania priniesli až predzadný deň, alebo tak. Takže to, čo sa zvýši, vždy ide aj do Červeného kríža, pravda, musíme sa zahlásiť, tam musíme aj tam pekné veci zaslať a niečo zostáva aj u nás na bazáre. Zbierka na jesenný bazár trvá do 28. septembra u pána pokladníka v pondelky a štvrtky od 9. do 14. hodiny. Predajný bazár bude otvorený od 2. do 6. októbra od 14. do 19. hodiny. Vďačnosť je ovocím ducha. Je to téma, nad ktorou sa bude zamýšľať pani farárka Svetlana Vojničová-Feldiová v pokračovaní našej relácie a Hradu Prepevného. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Drahí v Pánu, vypočujeme si Božie slovo, ktoré nám poslúži ako základ pre túto 14. nedeľu po Svätej Trojici. Čítame z Evanjelia podľa Lukáša zo 17. kapitoly, verše 11 až 19. Keď sa Ježiš uberal do Jeruzalema, šiel cez Samáriu a Galileju. Ako vchádzal do ktorejsi dediny, stretlo sa s ním 10 malomocných mužov, ktorí zastali zďaleka a pozdvihli svoj hlas, volajúc: Ježiši, majstre, zmiluj sa nad nami. Keď ich videl, povedal im: choďte, ukážte sa kňazom. A keď šli, boli očistení. Tu jeden z nich, vidiac, že je uzdravený, vrátil sa a silným hlasom volal Boha, padol na tvár Ježišovi k nohám a ďakoval mu, a bol to Samaritán. Ježiš odpovedal, či neboli očistení 10, a kde sú 9? Nevrátili sa, aby vzdali Bohu chválu iba tento cudzinec. I povedal mu: vstaň a choď, tvoja viera ťa zachránila. Drahý v Pánu, uvedený odsek z Biblie ľuďom 21. storočia môže byť zaujímavý z niekoľkých aspektov. Najprv sa môžeme pýtať, že čo je to vlastne tá choroba, malomocenstvo, či v súčasnosti ona vôbec existuje. Odpoveď je, že áno, existuje. V súčasnosti sa ona volá ešte lepra alebo Hansenova choroba. Je to infekčná choroba, ktorú vyvoláva mikrobakterium lepre, baktéria, ktorá je príbuzná pôvodcovi tuberkulózy. Napáda periférne nervy, horné dýchacie cesty a chladnejšie oblasti tela, hlavne kožu a sliznice. Ochorenie sa najmä vyskytuje v južných šírkach, teda v Latinskej Amerike, Afrike či juhovýchodnej Ázii. V európskych krajinách dosiahla najhoršiu intenzitu v 12. až 15. storočí ako dôsledok krížiackých výprav,
pričom po skončení vojny počet ochorení na lepru výrazne klesol. Predpokladom k šíreniu tohto ochorenia sú najmä kýchnutie, zakašľanie, otvorené poranenie. Lieči sa na infekčnom oddelení a liečenie je veľmi náročné, dlhé a veľakrát táto choroba je vlastne maligná. Asi práve z toho dôvodu bolo extrémne veľkou vecou, že pán Ježiš vyliečil 10 takto chorých ľudí a v princípe jediným skutkom. Povedali im, aby šli a ukázali sa kňazom. A to ich vyliečilo. Ďalší aspekt, ktorý súčasnému človeku môže byť zaujímavý, je práve ten. Ísť sa ukázať kňazovi. Kňaza pritom netreba vnímať ako nejakú kúzelnú osobu, ktorá má nejaké zvláštne moci napríklad pri liečení. V súčasnom živote, a verím aj v prípade, o ktorom sme čítali, išlo vôbec o to, že aby kňaz, teda tá osoba, ktorá stojí v službe, nám a ktorá sa môže napríklad za nás modliť, vedela o našich modlitebných potrebách a o našich problémoch, či už zdravotných, materiálnych, rodinných, akýchkoľvek. Čiže my ako kňazi sme tu v službe vám. Centrálna myšlienka uvedeného biblického odseku je vďačnosť. Mohli by sme povedať, že aj toto je takým zaujímavým fenoménom pre súčasného človeka byť vďačný. Vedieť sa odvďačiť, vnímať pomoc, ktorá prišla a ktorá sa preukázala v mojom, tvojom živote. Nie všetky potreby, drahí moji, v Pánu, ktoré máme, alebo problémy, ktoré máme a ktoré sa vyriešili tak celkom jednoducho. Nedá sa všetko ani kúpiť, ani vybaviť a predsa nakoniec sa všetko vybaví, vyrieši, dobre zakončí. Či by sme za to nemali byť niekomu vďační? Či by sme sa napríklad nemali vrátiť aj my k tomu, kto nám všetko daruje? V prípade, o ktorom sme čítali, k Ježišovi sa z 10 vrátil iba jeden. Do ktorej skupiny by som ja patrila, by si ty patril, drahý brat, drahá sestra. Či sme medzi tých 9, čo sa pánovi Ježišovi nevráti a nepoďakujú, alebo sme ten jeden, ktorý sa vráti. Pomodlíme sa. Svätý Bože, vďaka, že ty nám každý deň dávaš hojnosť Božích dobrých pokladov a požehnaní. Vďaka aj za možnosť liečby. Vďaka za možnosť hľadania pomoci a vďaka za možnosť návratu k tebe, jedinému spasiteľovi a lekárovi našich duší. Amen. Thank you.
Približila sa ku koncu aj dnešná relácia S vami a pre vás. Teší nás, ak sme vás pobavili, ak sme vám ponúkli nové informácie a budeme sa tešiť, ak nás budete sledovať aj na budúci týždeň. Už teraz pripravujeme na tú nasledovnú nedeľu nové obsahy. A bolo by to všetko na dnes, v túto nedeľu, poslednú septembrovú v roku 2023. Všetko dobré vám prajeme, majte sa krásne a dovidenia o týždeň.